To je čus, ja som Markus a vítam vás u nového videa. Dneska, jak vidíte, nehrám na mobile, jak to bolo kedysi. Viem, toto je fakt po dlhej dobe video, je to divné, že tak po dlhej dobe, ale čo už no. Takže dneska si zahráme na Robloxe The Dusty Trip. A je to vlastne hra o tom, kde si postavíš auto a pôjdeš proste dlhú cestu. No. Dneska ste si mohli všimnúť už aj podľa mena videa, že hrám sám v tomto videu. Nie je tu sesternica, bohužiaľ. Ale to sa nevadí, no. Takže už nás sa teleportuje do hry. No. Musím si zase počkať tak pol hodinu, kým sa mi to voľako načíta. No už sa mi to ako tak načítalo, ale vidím cez stenu, takže to je fakt super. No sa mi to načíta zase všetky oné. Sa mi musia načítať textúry a tak ďalej. No sa mi to už načítalo, mám taký pocit, ale toto je to také mega. No, konečne normálna textúra, takže. Ale boha, nedajú otvoriť dvere. Tak, konečne. No, takže najprv si otvorím tieto dvere. Jedny dvere, druhé dvere. Dobre. Asi zoberiem ako prvý motor. Neviem prečo zrovna motor, ale zoberiem motor ako prvý. Všimol som si, že tu sú teda je tu update nový, viem, že som to nenatáčala, je to proste update, kde môžeš byť tuším aj na motorke, ale tu neviem, kde môžem nájsť. Taktiež je tu pridaná búrka piesočná, tornádo a rôzne iné katastrofy pridané a tak no. Kam som? Ja neviem, kam mám to... Dobre. Ja som ani nezmačkol F-ko a normálne to odhodilo tie dvere. No, tak. A nebudem robiť normálne auto. Ale vy uvidíte, čo robím. To je divné. No, dobre. Kašľam na to. Musím si pohnúť. Ach jaj. No. Aha, toto je nový update, že aj toto tam musím pridať nový oný. No. Ozvím sa vám, keď už budem mať to auto hotové. Hej, reálne, teraz vošiel som dole, akože si idem pred dvere. Našiel som tu tento obraz. Ako... Mám rád mačky, ale toto moc ako v pohode mačka nevyzerá. Hej ľudia, mám taký pocit, že to budem buď musieť resetovať, alebo pôjdeme na aute strašne pomaly. Lebo hľadám z toho chladiča ten vrchnák, ale neviem ho nájsť, takže teraz buď tu uvidíte story, kde už budem mať znova nové auto, kde to bude mať resetované, alebo to proste pôjdeme pomaly. Áno ľudia, už mám hotové auto, len musím tam dať ešte kolesa. A jak ste mohli všimnúť, sú väčšie tie kolesa, takže ideme urobiť Monster Truck. Takže ľudia, už mám hotové celé auto, len jak vidím, tak no, troška rýchlo mi ide do hangier. Takže musím zobrať ešte voľaké jedlo. Vidím to na to, že musím zobrať všetko jedlo. Takže sa vám ozvem, keď nazbieram všetko jedlo. Takže ľudia, akurát som nabalil posledné jedlo v celom dome. Takže podľa mňa môžeme ísť na to.
auto je naštartované, rušná páka dole a už nám funguje auto. Yes. A môjim cieľom v tomto videu je dostať sa aspoň na 1000 metrov, to dúfam, že sa dostanem. A to bude fakt dlhá cesta, takže by ma zaujímalo, že nejak dlho bude trvať tá cesta a ja samozrejme, jak totálny idiot, neviem skoro vôbec rozprávať, tak v podstate tu bude ticho. Takže keď budem tak na 400 alebo 500 metroch, tak sa vám znova ozvem. Takže ľudia, už som na 600 metroch a tak voľako z ničoho nič. Je tu tma a vôbec nič nevidím. Takže GG. Neviem, čo sa deje, nič nevidím. Len viem, že toto je veľký dom, ale nič iné nevidím, takže super. A našiel som onú ručnú páku, takže je to dosť veľká tma. A zrazu je svetlo? Hej, jo. To je veľké divné. No proste je tu veľká random chatka a veľký dom, a je to aj mutant. Ja som túto hru už hral s kamošmi. My ho hovoríme, že to je cigán, alebo čo to vyzerá, že? Že môj zlatý. Jau do ryši. Zlako agony. Ale, jak sa to sem do... Nie, zle, veľmi zle. Nehaj ma, nebuď agresívny, ty pes. Ty pes, nehaj ma, dobre. Ja idem do druhého domu. Čakaj, skapem ešte. Mám málo hanguru ešte k tomu, takže to je fakt super. Modlím sa za to, nech tu aspoň voľačo bude. Je tu voľačo, je tu cigán. A dvaja ste, hej. Nehajte ma, vy psi. No poď. Ahoj. Ahoj. Ty kamoš. Íď, pohni sa. Posuň sa. Jaj, zle, veľmi zle. Jaj. Dobre, oni teraz stoja tam. Teraz ich pekne obídem. Tak ich neobídem. Do ryti, ej jo. Dobre. Kamo, mohli by ste akože náhodou výjsť z toho... Kašlem vás. Uhnite. Dobre. No. Tak ja idem to združiť a počkať. No, že ich priťahnem von. Nevyťahnem ich von. Škoda. Musím sa pozrieť, že koľko. Ale... No poď. Boha. Vy furt budete chodiť za mnou, čo? No koľko je tam toho? 3,5, tak to je nič. Ukáž, koľko mám ja v mojom motore. Nemôžem porovnať. Jo, krk ma bolí. Je tu toho... 3,5 tiež. Nebudem to brať na čo. Teraz sa dobre som videl. No. No poď, zlatý môj. Čo je toto? Hej, nehaj ma. Ty pes, nehaj ma, ja si chcem zobrať iba jedlo, bože. Ty pes, nehaj ma. Íď preč. Chod dopreč, nikto ťa nemá rád. Chod tam pekne do kúta so svojím kamošom. Hápka sa mi musia dohylovať. Aha, oni sú traja, aha. A ty uhni boha. Neberuj moje papo. Uj to. To je moje papo. Nie, zle, veľmi zle. Málo životov mám. A mám strašne málo hangru, takže to si rovno aj spapám. Dobre, mama. Tak.
hangar a asi už kašľam na nich. A ideme do tej ďalšej budy, čo vidím hen tam. A teraz to není vidieť, že som blázon asi. Pre vás teraz som asi blázon. Takže ručná páka, R. No a môžeme ísť. Ale musím vycúvať takto. Ja som totál najlepší vodič na týchto cestách, aj keď to nikto nechodí, je mi to jedno. Ale som najlepší vodič. Kam prečo idem tak pomaly? Mám taký pocit, že mi chýba koleso. Lebo idem strašne pomaly. No dočkaj. Dobrá. Noc. Koľko mám? Eja! Idem do auta. Do auta idem. Nie. Kašlem vás. Nechcem skápať. Tak to nie je tma. Eja! Akurát som to auto umýl. Nie takto. Ono mi to zničilo celé auto. Neznášam tie búrky tuto. Tak to mi zničí celé auto a nič není vidieť na kamere, super. Jaj bože. Jaj. Zlé, veľmi zlé. Ja už nechcem búrku. No. Čo by? Koniec? Není koniec! Eja. Zlé. Veľmi zlé. Ani to sa nedostalo na tú 1000. Som na 830 reálne. Čo mne zabíjal ten... Pohoda. Vôbec mi nič není. Ja byť veľmi v pohode. Takže idem tam dať naspäť oný. Jednu hovadinu. Zoberiem rovno ďalší oný. Dúfam, že sa mi neotvoril oný. Nekofor. Počkaj, jedlo. Prosím, že? Dobre. Dobre. F-kom to grábnem. Tak teraz aspoň vidíte, jak... Prosím, koľko tam to je? Až 4,3 som ja ani moc neminulo. Preto nemám ani štúpel z toho a ani som to nemíňa moc. To je pohoda. To je jak normálna spotreba. Tam ja neviem skákať. Jak to mám dať? F. Dobre. No tak. No. F-ko. Tak, nádhera. Jedny dvere. Druhé dvere. Môžeš ich tam dať? No, dobre. Dobre. Jedlo mi žije. No, nežije, ale proste mám. F. Dobre. Máme všetko. Ja toto ešte nemáme. Takže berem takto pekne svetlo. A teraz aspoň vidíte, že ako som to musel stavať z začiatku. Potom, ak chcete, tak si to môžete zahrať sami, lebo podľa mňa je to akože fakt super hra, ale vadia mi tie katastrofy, čo sa tu dejú, ale zatiaľ našťastie tu je iba jedna za celý čas. Takže dúfam, že to tak bude aj po celý čas, že už viac tých katastrof nebude. Takže teraz potrebujem ísť k tomuto. Neviem prečo, idem proste strašne pomaly. Takto. Ale takto stačí podľa mňa. No a teraz musím... More, jaká hora. Jaj, dobre. Nie tam niekto. Tak to sa asi nepozriem. Aha, dyk cigani v nástreche. OK. Dyk štít. Nie je tu zbraň. Je tu zbraň! A
to som zabudol vám tiež povedať, to je ďalší update, že tu sú aj zbrane. Takže idem si sem položiť všetky veci, čo budem potrebovať. Koľko tam je nábojov? A 21. Tých 15 zásobníkov a 21 oných. OK. Nice. Nie je to ešte iná zbraň náhodou. To nie je tak. Toto je RPGčko. Čo to je? To je RPG. Toto nechcem. Prosím, čo to môžem zobrať? Áno, to je RPGčko. A sa mi asi nezmestí, čo? Poď sa, môj krásny. Mám pre teba darček. Kde si? Ajoj. Aha. To je krivý. Nie, fuj to. Zlý pes. Teda čo? Sekera. Ďalšie RPGčko. Digmore. Toto odhodím preč, to nestiem. Tam je voda. Voda sa dáva do chladiča, mám taký pocit. Takže idem tam dať vodu do chladiča, no. To video má zatiaľ už 16 minút. Fúha. Podľa mňa, akože nie je to najdlhšie video zatiaľ. To je asi problém. To je zatvorené. To je takto divné. On tam reálne nie je... Dobre, je tu zbraň, rovno tam idem dať tie veci. RPGčko nepotrebujem, takže to asi nebudem ani brať, však na čo. Cigáňa môžem iba zabiť a teraz mi to bude k ničomu, lebo on je seknutý v streche. F. Tak. Otvorím, nech sa tomu nič nestane. Zatvorím aj kapotu prednú a už ide tma, samozrejme. Čo je fakt, ale fakt na nič. Takže nie je to ešte veľké jedlo náhodou. To som sa úplne stratil. A nič není vidieť 100% na kamere teraz. Ale že 100%. Aj keď ja vidím tiež docela na nič, ale... Veľa čo vidím aspoň. Čo je tam? Čo som tu? To videl to je burger. Daj mi burger. Jej, mám burger. Už je zase deň. Prečo to také krátke noci? Ja mám málo hanguru, že prečo mám tak málo... Prečo mi uberá životy. Dobre, to som rovno zjedol. Dobre, cigáň je stále na streche, dúfam. Áno, je stále na streche. Nie to už veľké jedlo na rýchlo. Dick. Zbraň. Ďalšia. Tak to si zoberiem. To budem potrebovať. Takže jedna zbraň. Ale F. Jedna zbraň. Kde je tá druhá? RPGčko mi bude k ničomu, to je to nebudem brať, na čo? F. Tam má... To není normálna ona zbraň, to je shotguna. Tak more, poď sem. Ty pes. Jemu to nič nerobí. To je hladina, jemu to nič nerobí. No, takže. Už tu je aj RPGčko. Vidíte to aj vy? To RPGčko normálne je zasadené v zemi. Čo už. Ja už to kašľam, nech to nemá zase toľko minút. To video už to má za chvíľu 20 minút. Už je to 19,5 minúty. A to ešte aj musím zostrihať. Takže tak no. To čo tam je? Tak to je moje jablko. Paprika, čo to je? Nebudem to brať. Môj cieľ dneska je sa dostať na 1000 metrov. To mi kompletne stačí viac.
Viac život nepotrebujem. No 1000, prosím. Prosím, 1000 za chvíľu, toto bude 1000 za týmto stĺpom, dúfam. Prešiel som stĺp. Mám 1000 metrov. Takže ja som kompletne šťastný za dnešok. Lívnem to, kašlem to auto, nech sa ide niekam. Neviem, že som teraz zbieral tie veci, keď aj tak už som na 1000 za chvíľu a ono to auto ide stále za 5. Kašlem ho. Takže ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite zanechať like, odber, taktiež aj zvonček, aby vám neuniklo žiadne nové video. A to bude asi pre dnešné video všetko. Takže u ďalšieho videa čus.